Zjavenie svätého Jána je zjavenie Jánovo v tom zmysle, že bol to učeník Ján, ktorý ho napísal. Ale hneď prvý riadok textu, a vy viete, že ten nadpis ten bol pridaný pozdejšie, ten pridali ľudia, aby bol v tom väčší prehľad a niekedy to, čo sa pridá pre prehľad, viac si zatemní. Ale hneď prvý verš hovorí zjavenie Ježiša Krista. Áno. To znamená, ten, ktorý je v zjavení odhalený, lebo zjavenie znamená odhalenie, predstavenie, tak to je sám Pán Ježiš. Kniha Zjavenia je kniha, ktorá v písme svetom je snáď najnepochopenejšia. Je to miesto všelijakých špekulácií mnohých ľudí. Kniha, o ktorej sa veľa hovorí, mnohí ju študujú, mnohí sa jej radšej vyhýbajú, ale kniha, ktorá prinesie veľké požehnanie každému úprimnému a usilovnému spýtateľovi písma, ktorý bude študovať zmyslov otvorenou pre vedenie Duchom Svätým. Ako sme si povedali, ak je to zjavenie Ježiša Krista, je dôležité, aby sme v tejto knihe videli a našli Ježiša Krista. A budete vidieť, že o Ježišovom živote, o jeho smrti, o jeho láske, o jeho návrate, o jeho súde, o jeho opätovnom stvorení tejto zeme, tam bude veľa, veľa rečí. Mnoho toho sa nám tam povie. Ale ako tomu rozumieť? A preto dnes, hoci nebudeme vysvetľovať priamo niektorú kapitolu, dnes spravíme úvod. Princípy výkladu. A podľa môjho súdu je toto, čo si budeme hovoriť dnes, najdôležitejšie z celého výkladu zjavenia. Pretože to nám pomôže správnym spôsobom odhaliť, ako máme toto zjavenie, túto knihu vykladať. Skúste si predstaviť knihu zjavenia, že zjavenie to je starodávna veľká budova, taký zámok nádherný. A ak sa chcete do neho dostať a pozrieť, čo v sebe skrýva, mnohé nádhery a poklady, potrebujeme mať správne kľúče, ktorými odomkneme tie brány, vráta, dvere, aby sme sa tam dostali. A preto dnes budeme hovoriť o základných princípoch výkladu alebo o základných 5 kľúčoch, ktoré nám pomôžu správne pochopiť túto knihu. A teda prvý kľúč alebo prvý princíp. Apoštol Ján, podobne ako ostatní pisatelia Nového zákona, zoberie udalosti, príbehy zo Starého zákona, ktoré v Starom zákone mali doslovný a miestny význam a bude ich aplikovať symbolicky a svetošírom. To je veľmi dôležité, ak chceme pochopiť knihu Zjavenia, pretože kedykoľvek sa budú vyskytovať určití ľudia, určité miesta, udalosti, mená, farby, tak nebudú mať doslovný, lokálny, to znamená ohraničený, miestny, zemepisný význam, ale vždycky budú mať symbolický, svetošíry význam. Tento princíp je veľmi dôležitý a ušetrí vám mnohé bolenie hlavy. Tak napríklad zoberme si nejaké miesto. Egypt. Egypt nebude znamenať zemepisné územie okolo rieky Níl, ale bude znamenať predstavovať nepriateľov, ktorí sa stavajú proti Pánu Bohu, ktorí zotročujú Boží ľud všade na svete. Kdekoľvek sa nachádzajú. Ja neviem, meno Jezábel. Jezábel bude predstavovať niekoho, kto nesprávnym spôsobom Pánu Bohu slúži. Vieme, že to bola pohanská kráľovná, ktorá sa vydala za kráľa Achaba, ale napriek tomu, že sa stala kráľovnou Izraela, svoje pohanské náboženstvo si podržala a preniesla do Izraela. Teda bude zase predstavať niekoho, kto Pána Boha uctieva nesprávnym spôsobom. Napríklad Balám. Balám sa nebude týkať nejakej jednej historickej osoby, ale bude symbolom všetkých,
ktorí robia kompromisy vo svojej viere. A viete, že to bol Balám. Áno? Človek, ktorý robí kompromisy, len aby si udržal život a aby teda získal určitý majetok. Babylon. V zjavení sa veľakrát vyskytne Babylon. Ako pochopíme, koho predstavuje Babylon? Musíme si uvedomiť, že v starom zákone Babylon predstavoval tých, ktorí prenasledovali nasledovníkov Božích, tí, ktorí namiesto slobody prinášali zotročenie, babylonské zajatie, tí, ktorí namiesto bohoslužby pravému Bohu im nútili uctievanie falošné alebo modiel, tí, ktorí vynúcovali si poslušnosť výnosom pod hrozbou použitia moci a trestu. Takisto sa bude Babylon aplikovať v knihe Zjavenia. Nie ako nejaká ríša, nie ako nejaké mesto, že by to malo sa sťahovať na nejaké mesto v Malej Ázii, teda v okolí Perského zálivu. Vôbec nie. Podobne, rany. Keď sa povie rany, tak sa vám vybaví Egypt a nasledovníci Ježíša Krista, nasledovníci Boží, ktorí sú hotoví výjsť do zasľúbenej zeme a ktorých krv baránka chráni od všetkého zlého. A niečo podobné budú rany znamenať aj v knihe Zjavenia. A preto všetko, čo sa týkalo starého zákona, Židov, v Novom zákone a v knihe Zjavenia bude sa týkať všetkých veriacich a nie doslovne, ale svetošíro. Prečo je tomu tak? Nájdime si epištolu Galackým 4:26. Ale ten vrchný Jeruzalém je slobodný, ktorý je matkou všetkých nás. No, Jeruzalém v Novom zákone sa už nebude týkať nejakého mesta v Palestíne, ale bude mať svetošíry význam. Už sa bude týkať nového Jeruzalema, toho mesta, ktoré Pán Boh chce dať svojim deťom, svojmu ľudu. Prečítajme si 3:29. Galackým 3:29. Prečo je to tak, že všetko, čo sa týkalo Židov, sa teraz týka všetkých veriacich? Ak ste vy ak ste Kristovi, tak ste semeno Abrahámovým a podľa zasľúbenia dediči. Všetci, ktorí veria, ako veril Abraham, to znamená, ktorí majú vieru v Pána Boha, sa stávajú semenom Abrahámovým a preto sa na nich vzťahuje všetko to, čo bolo povedané v starom zákone, čo sa týkalo len určitej úzkej vymedzenej skupiny ľudí. To isté Rimanom 2:28-29. Rimanom 2:28-29 v Novom zákone platí, a citujem, lebo nie ten je Žid, kto je ním zjavne navonok, ani nie je obriezka zjavne na tele, ale Židom je ten, kto je ním skryte, kto je v srdci, obriezka srdca v duchu, ktorého chvála nie je od ľudí, ale od Boha. Skutočným veriacim je ten niekto má určité vonkajšie znaky, ale kto má vnútorný vzťah srdca, kto má taký vzťah k Pánu Bohu, ako mal Abraham. A teda prvý kľúč k zjaveniu, prvý princíp je to, ktoré bolo doslovné a miestne v starom zákone, bude teraz symbolické a svetošíre. Toľko teda k prvému. Druhý princíp. Tí, ktorí čítajú Bibliu, tak vedia, že všetko, čo nájdeme v Biblii, musíme brať tak, ako je to napísané. Všade inde v Biblii platí, že to, čo v Biblii nájdete, musíte chápať doslovne, len keď kontext, súvislosť ukazuje, že to nie je možné, tak vtedy to má symbolický význam. Ja neviem, čítate v evanjeliách o tom, ako Pán Ježiš nasýtil zástup. No čím ich krmil? Chlebíkmi, rybami. Aké to boli chleby? Skutočné? Určite. Ryby skutočné? Áno. Skutoční ľudia? Áno. Všade v Biblii platí, že to, čo čítame, musíme brať doslova. Áno. Ak jedine kontext alebo súvislosť ukáže, že sa to doslovne chápať nedá. O to o chvíľku si povieme napríklad Matúš 24, tam už budú veci symbolické. Ale
V knihách prorockých je práve opačné pravidlo. V prorockých knihách musíme mať práve opačný prístup. To znamená, vo videniach budú proroci používať všelijaké symboly. Šelmy, zvieratá, mená, čísla, za chvíľku si poviem. Áno? A tieto nemôžeme brať doslova, ale musíme ich vykladať symbolicky. Áno? Teda očakávajme, že v prorockej alebo v apokalyptickej, viete, že zjavenie sa inak povie aj apokalypsa. Apokalypsa znamená, že je to kniha symbolická, ktorej sa hovorí o konci vekov pod rúškom symbolov. A teda v apokalyptickej knihe, ako je napríklad v Starom zákone, viete, ktorá kniha je apokalyptická? Kniha Daniel a v Novozákone alebo novozmluvnej knihe Zjavenia platí: jazyk je symbolický len vtedy, keď kontext by ukázal, že sa to nedá chápať symbolicky, ale doslovne. Vtedy to musíme brať doslovne. Ale inak to je vždycky symbolické. Tak napríklad dozvieme sa v zjavení, že padla hviezda z neba. Áno? Na čo sa to bude vzťahovať? Bude to nejaký meteor, ktorý padne z neba? Určite nie. To bude nejaký anjel a nie skutočná hviezda. Napríklad dozvieme sa tam, že kobylky výjdu a požerú zem. Bude sa to vzťahovať na skutočné kobylky? Nie, to je symbol, ktorý sa bude vzťahovať na tých, ktorí požierajú pravdu, kdekoľvek idú. Áno? To je veľmi dôležité si pamätať. Druhý princíp, druhý kľúč je: očakávaj, že jazyk bude symbolický, jedine ak by kontext to vylučoval. Ak to kontext nevylučuje. Ne? Všade bude jazyk symbolický, len tam, kde by to kontext vylučoval, tak tam to bude doslovne. Ale inak všetko symbolicky. Tretí princíp, tretí kľúč na otvorenie nádhernej budovy zjavenia. Pre nás, ľudí, ktorí žijú v západnom svete, a teda nie na východe, alebo nie v treťom svete, je ťažko pochopiť ľudí východu a Blízkeho východu, ktorí dokážu byť tak fascinovaní číslami. Ale aj keď my s našim zemepisným pozadím a kultúrnym pozadím to ťažko chápeme, predsa toto nezmeníme. A musíme brať do úvahy, že pre ľudí na východe, a odtiaľ nám vznikla aj Biblia, Ján patril k týmto ľuďom, čísla znamenajú kvalitu a nie kvantitu. Čísla predovšetkým ukazujú na určité vlastnosti a nie na množstvo. A to je veľmi dôležité. Toto vám ušetrí toľko problémov a hlavy bolenia v knihe Zjavenia, že sa až budete diviť. Pre ľudí tej doby čísla budú znamenať kvalitu, nie kvantitu, teda vlastnosti a nie počet. V knihe Zjavenia sa vyskytuje veľakrát mnoho čísloviek. Tie najbežnejšie sú 3, 4 a teraz. 3 plus 4 to je 7 a 3 krát 4 12. 3 a 4 sú základné číslice, ktoré sa používajú. 3, 4 a potom ich násobok a súčet 7 a 12. Všimnime si napríklad číslo 3. Čo nám chce povedať číslo 3? Číslo 3 je číslom trojice. A teda hlavným významom čísla 3 je jednota. Nájdeme si Zjavenie Jána, verše 4 až 6. Zjavenie Jána, 1. kapitola, verše 4 až 6. Ján píše 7 zborom, ktoré sú v Ázii. Milosť vám a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde.
Kto je to? Ale no, pozrime sa do kontextu. Je to Boh Otec. Áno. A verš 5. A od Ježiša Krista, verného svedka, prvorodeného z mŕtvych, knieža kráľov zeme. Tomu, ktorý si nás zamiloval, umyl nás od našich hriechov svojou krvou. Všimnite si, Pán Boh, Boh je vo 4. verši predstavený ako ten, ktorý bol, je a bude. Príde. Ďalej, napríklad v 4. kapitole budú spievať štyria životvorí a starci: Svätý, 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 Pán Boh všemohúci. 4.8. To je 4.8. Čo tým chcú ukázať, keď povedia svätý, svätý, svätý? Chce sa tým povedať, že v nebesiach niekto opakuje do nekonečna to isté? Ako na mlynčeku v tibetskom modlitebnom? Nie. Chce ukázať na jednotu a súlad, ktorý panuje v Božskej trojici. Napríklad tieto bytosti, ktoré v nebesiach sú, trojakým spôsobom vzdávajú úctu Pánu Bohu. A to tým, že padnú, klaňajú sa a hádžu svoje koruny pred trón. Čo to chce povedať? Chce to povedať, že naozaj pohadzujú svojimi korunami? Nie. To je trojitý symbol úcty. Jednota. Ďalej, budete čítať, že od trónu vychádzajú 3 veci. Zase od Božieho trónu 3 veci. Hromy, blesky a hlasy. Na čo to chce poukázať? Na jednotu. A naopak, Boží nepriatelia zase budú predstavovaní v takejto trojici. Tí, ktorí sa zjednotia proti Pánu Bohu, zase to bude trojica. Drak, šelma, falošný prorok. Ďalej v 16. kapitole budete čítať o 3 nečistých duchoch, podobných žabám. Budú 3 beda pri trúbeniach. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej. A teda číslo 3, kedykoľvek sa spomína, tak predstavuje jednotu, súlad, spolupatričnosť. Ďalšie číslo je napríklad 4. Číslo 4 je symbol univerzálnosti. Tak napríklad pri tróne nájdeme 4 živé bytosti. Aby sa ukázalo, že Boží trón je univerzálnym trónom alebo trónom pre celý svetošíry vesmír. Ďalej, Ján v 7. kapitole, verš 1, bude vidieť 4 anielov stojacich na 4 uhloch zeme, držiacich 4 vetry. Čo sa tým chce povedať? Univerzálnosť. Áno. Všeobecná platnosť. Napríklad v 9. kapitole, verš 15, sa bude hovoriť o tom, že niečo veľmi dôležité sa udeje. 9. kapitola, verš 15, boli rozviazaní 4 anjeli, ktorí boli prihotovení na hodinu, na deň, na mesiac a na rok. No, zase univerzálnosť. V kapitole 14, verš 20. A lis bol šliapaný vonku za mestom a z lisu vyšla krv, ktorá siahala až po úzdu koňom na 1600 štádií. Ako dostaneme 1600? 4 krát 4 krát 100. Dokonalá skaza. Univerzálna skaza pri druhom príchode. 14. kapitola hovorí o druhom príchode. V 14. kapitole, keď sme, ľudia sú vždycky predstavení v zjavení, čítajte vo verši 6. Ľudia sú predstavení vo zjavení, aby zvestoval večné evanjelium tým, ktorí bývajú na zemi, každému národu, pokoleniu, jazyku i ľudu. Zase štvoraké označenie ľudu. Čo to znamená každému národu, jazyku, pokoleniu i ľudu? Všetkým ľuďom. 4, číslo univerzálnosti.
v 6. kapitole. Na plavom koni, 6. kapitola, verš 7, keď otvoril 4. pečať, vyjde jazdec na plavom koni. Bola mu daná moc nad štvrtinou zeme a čo robil? Zabíjať mečom, hladom, smrťou a divými zvermi. Zase 4. Symbol univerzálnej skazy. Keď Božie súdy majú prísť na tento svet, tak čítame, že 4 veci to budú ohlasovať. Hromy, blesky, hlasy a zemetrasenie. No a takto by sme mohli pokračovať ďalej. V 9. kapitole, posledný príklad za všetky, 9. kapitola v verši 21. sa hovorí o tom, že tí, ktorí nakoniec odmietnú Pána Boha prijať, kajať sa, sú vinní zo 4 vecí. Ktorých? Vraždy, čary, smilstvo a krádeže. Znamená to, že tí ľudia neprestúpili žiadne prikázanie iné? Nie, to je univerzálne odpadnutie od Boha. Vraždy, smilstvo, krádeže a čary. A teda číslo 4 zase ukazuje na univerzalitu. Skúsme vyskúšať, ako to funguje. Budete čítať, že Nový Jeruzalém, keď zostúpi, tak na jednej strane budú 3 brány na 4, každé na 4 stranách. Čo to chce povedať? Jednotu a univerzálnosť. Všetci, ktorí Pánu Bohu verili, tam budú mať prístup a to bude univerzálne. Hej? Jednota veriacich sú 3 brány na 4 stranách. Dobre, 3 plus 4 je 7. Číslo 7 je najčastejšie používané číslo v zjavení. Číslo 7 je symbolom dokonalosti alebo odpočinku, zaslúbeného odpočinku. Teraz ma napadá hneď, skúsme si, ako to funguje. Číslo 4 je symbol univerzálnosti. Symbol zaslúbeného odpočinku. Viete, ako je najčastejšie označovaný Pán Ježiš v zjavení? Baránok Boží. Ako baránok. Koľkokrát? 28 krát. 28 krát sa Ježiš je nazvaný baránkom v zjavení. To je 4 krát 7. Čo to znamená? Že Ježiš je dokonalým spasiteľom pre všetkých ľudí. 7 krát 4. Teda číslo 7 ukazuje na zaslúbený odpočinok. A tento odpočinok neznamená len odpočinok po práci, ale samozrejme ale v zarámovaní knihy Zjavenia znamená predovšetkým večný odpočinok, ktorý Pán Boh zaslúbil svojmu ľudu od počiatku, kedy povedala, položím nepriateľstvo medzi tebou. 1. Mojžišova 3.15. Hej. Pán Boh zasľubuje večný odpočinok, odkedy hriech prišiel na tento svet. A jeho symbolom je číslo 7. A tak viac ako 40 krát sa používa toto číslo v zjavení. Máme tam veľké sedmičky. 7 pečatí, 7 trúbení, 7 rán. Prosím? 7 ramenný svietnik, až po 7 hromov, ktoré počul Ján a ktoré nerozumel a nemal zapísať. Samé sedmičky. Sedmička predstavuje teda odpočinok, dokonalosť. No, 3x4 je 12. 12 je symbolom kráľovstva. Spomínate si, že v starom zákone Izrael pochádzal z 12 synov Jakobových. Pán Ježiš v Novom zákone, keď zakladá nové kráľovstvo, tak si vyvolí 12 apoštolov. A aj pre nich samotných toto číslo bolo také magické, že keď Judáš zradil a teda skončil svoj život, hneď prvé, čo spravia v skutkoch v 1. kapitole je čo? Doplniť 12. Nemôžu sa do ničoho pustiť, dokiaľ ich nebude 12. Hej? Ani nečakali na to,
že Pán Boh si vyvolil nie Mateja, ale apoštola Pavla. Dobre. Číslo 12 je číslo kráľovstva. A tak napríklad v 12. kapitole, to je ale náhoda, lebo kapitoly boli pridané pozdejšie, hej, je cirkev, ktorá má korunu s 12 drahokami. Áno, ak je to cirkev, tak určite má niečo 12, bude mať na sebe. Áno, koruna s 12 drahokami. No a pretože číslo 12 je symbolom kráľovstva, kde bude najviac 12? V Novom Jeruzaleme. A keď otvoríte posledné 2 kapitoly, tak to sa hemží 12. Áno? 12 brán perlových, 12 základov, 12 rozličných drahých kameňov, 12 mien na základoch. Dokonca ešte aj strom života prináša 12-raké ovocie. Áno? Múry Jeruzalema môžete vydeliť 12 šírku trošku. Dokonca, keď sa hovorí o Božom ľude, o tých, ktorí budú vykúpení, tak sú predstavení v 14. kapitole ako 144 000. To znamená 12 krát 12 dokonalý Boží ľud a krát 1000. 1000 je symbolom vojenského zoskupenia. Dávid bol najprv v Saulovej armáde vedúci nad 1000. To znamená, príde k vám niekto, zastaví vás pred knihkupectvom a povie, no, príde Armagedon. Mimochodom, čo bude znamenať Armagedon? Vyschnutie rieky Eufrat? Lokálne niečo? Miestne? Nie, to bude znamenať niečo univerzálne podľa prvého a druhého pravidla, lebo mená a miesta symbolické sú teraz univerzálne, a tak bitka Armagedonu nebude niekde na Blízkom východe okolo rieky Eufrat, ale to bude všeobecne platné. No a vám povie, že keď nebudete to alebo ono, tak 144 000, čo to bude predstavovať? Predstavuje to číslo, alebo to predstavuje kvalitu? Kvalitu. Vidíte, keď máte princípy, tak vás nepustia. Ak sa pustíte do štúdia, do výkladu bez základných princípov, tak idete z jednej priekopy do druhej priekopy. Áno? Luther to raz vyjadril takým sedliackým prirovnaním. Hovorí, my ľudia sme ako opitý sedliak, ktorý ide na oslovy. Raz ho to hodí na jednu stranu a raz na druhú. Áno? Ak nemáte princípy, tak raz do jednej priekopy, raz do druhej. Hej? Z jedného extrému do extrému. Ale ak máte princípy, tak tie vás nepustia. Tie vám pomôžu to vykladať. Hej? A tak, keď pochopíte to, čo si hovoríme dnes, nebudete mať vôbec žiadne problémy zo 144 000. Hej? Už dnes večer. Lebo 12 krát 12, teda číslo, znamená kvalitu. Že sú Židia z toho pokolenia, Židov v Novom zákone vysvetľujeme ako? Symbolicky. Pečať, že sú panenci, bude ako? Symbolicky. Pečať bude tiež nie na hlave, ale symbolicky. A ide to krásne. Takže, tretí princíp. Základné čísla v zjavení 3, 4, 7, 12 nám chcú predstaviť množstvo, kvalitu a nie množstvo. Vlastnosti a nie počet. To bol tretí princíp. Štvrtý princíp, alebo štvrtý kľúč k výkladu zjavenia je, už sme si povedali, že kniha zjavenia neustále čerpá námety zo Starého zákona. Viac ako polovička veršov knihy zjavenia sú citáty zo Starého zákona. A najviac obrazov zo Starého zákona bude zo starozákona alebo starozmluvnej svätyne. Áno. Už kniha alebo list Židom ukázal presvedčivo, že Kristov život, smrť a služba v nebeskej svätyni prevyšujú starozákonnú svätyňovú službu v pozemskej svätyni. Ale Ján ide ešte ďalej. Ján ukazuje, aký je význam tak dennej,
aj výročnej služby v svätyni. A preto všade v zjavení bude množstvo symbolov zo svätyne. A tieto symboly sa nebudú vzťahovať na veci týkajúce sa svätyne, ale na udalosti, ktorých boli pred obrazom. Ja myslím, že bolo dobré, aby ste si zapísali nasledujúci zoznam. Tak, prejdeme si 22 kapitol zjavenia a ukážeme si, ako v každej kapitole je symbolika svätyne. Kapitola 1.20, svietnik. Áno. Kapitola 2.1.5, opäť svietnik. 3.12, pravý chrám. 3.9, idem moc rýchlo asi. 3.9, falošný chrám. 4.2, trón. Mali sme nejaký symbol v starom zákone, svätyni, ktorý bol obrazom na trón, pred obrazom trónu? Viete, že starozákonná svätyňa je predobraz a v novom zákone bude mať naplnenie. Čo bolo v starom zákone symbolom, predobrazom na Boží trón, prebývanie, kde Pán Boh prebýval? Truhla zmluvy. Áno, teda truhla zmluvy je naplnenie, je trón. Kapitola 5, verš 6. Zabitá obeť pri základoch, zabitá obeť na oltári na nádvorí. Vieme, že na nádvorí bol obetný oltár a kapitola 5, verš 6 hovorí o obeti. Kapitola 6, verš 9 hovorí o preliatej krvi pri základoch oltára. Keď si toto uvedomíte, tak nemáte vôbec problém, kto to tam je, kto to kričí. Hej? To je preliatá krv pri základoch oltára. Kapitola 7, verš 4 až 8 hovorí o 12 pokoleniach, ktoré táboria vôkol svätyne. Ako boli Židia usporiadaní? No, vôkol svätyne táboril celý národ. Kapitola 8, verš 2. Anjeli, ktorí slúžia v svätyni. Verš 3. Oltár na kadenie. Kapitola 9, verš 4. hovorí o zapečatených veriacich, ktorí sú v svätyni, ktorí uctievajú Pána Boha. Kapitola 10, verš 7 hovorí o slávnosti trúbenia a o tzv. Jubilejnom roku. Viete, čo bol jubilejný rok? 7x7. Raz za 49 rokov. Kapitola 11, verš 1 a 2 hovorí o svätyni a o nádvorí. Verš 3 a 4 hovorí o oleji v lampách. Zase symboly zo starého zákona, zo svätyne. Kapitola 12, vo verši 17, hovorí o 10 Božích prikázaniach, ktoré boli v truhle zmluvy vo svätyni svätých. Kapitola 13, verš 8, hovorí o obeti, ktorá bola prinesená na zápalnom oltári. Vieme, že sú tam boli dva oltáre. Na nádvorí oltár zápalný, teda oltár obetí, a v svätyni oltár kadidla, zlatý oltár. Kapitola 14, 4. verš, hovorí o kňazoch, ktorí slúžia vo svätyni. Kto je v Novej zmluve kňazom? Všetci veriaci. 14. kapitola zjavenia, kto je to? Boží ľud, 144 000. To sú kňazi, ktorí slúžia vo svätyni a hovorí sa tam tiež aj o sviatku prvotín. Vieme, že bol sviatok, kedy sa prvotina úrody prinášala do svätyne. Verš 3 hovorí o tróne svätyne. Kapitola 15, verš 5, 6, 15, 5, 6 hovorí o anjeloch, ktorí sú v svätyni. 16, 2 až 12, 16. kapitola, verše 2 až 12, hovoria o strieborných čašách, ktoré patrili k svätyni. Kapitola 17 ukazuje teda nielen Pán Boh má svojich kňazov, ale 17. kapitola nám predstaví svätyňu protivníkov a jej kňažnú
kňažná s kňažským rúchom 17.4 a 12, verš 4. a 12. A jej spojencov. Kapitola 18 ukáže na hlavné mesto nepriateľského kráľovstva, kde sídli systém falošnej bohoslužby. Verš 2, 18.2. 19.7.8 hovorí o svadbe baránka pri tróne svätyne. Kapitola 20. Starozmluvný deň zmierenia bol predobrazom na súd. Kapitola 20. hovorí o naplnení predobrazu dňa zmierenia, o súde. Verš 4. Kapitola 21. verš 3. hovorí o ďalšom sviatku. Sviatok stánkov. Symbolom toho, že nakoniec ľud Boží bude prebývať v nebeských večných stánkoch. 21.3. A 22.11. Len tí, ktorí pri dni zmierenia mali správny vzťah k Pánu Bohu, len tí ostali naďalej Božím ľudom a boli počítaní k Božím deťom. Ostatní boli vyťatí alebo ukamenovaní. A 22. kapitola hovorí o tých, ktorí na súde sa ukázalo, že majú správny vzťah, že tí naďalej budú počítaní za Božie deti. A teda, štvrtý princíp alebo štvrtý kľúč je: každá zmienka o svätyni a službách, na ktoré službách svätyne ukazuje na skutočnosti, podstatu a nie na symboly. To znamená, zariadenia a služby svätyne ukazujú na udalosti a nie na predmety. Jazyk svätyne, ako ste videli, v každej kapitole bude spomínaný, ale ukazuje nie na nejaké predmety, ale na skutočnosti, ktoré boli za tým, na udalosti. No a teraz jeden posledný a podľa mňa najdôležitejší, jeden tiež z najdôležitejších kľúčov, kľúč 5. Ale tento je trochu zložitý. A preto ja spravím najprv úvod a potom 3 časti. Áno? Možno sa vám bude zdať, že to spolu nesúvisí, ale na konci vidíte, aká krásna jednota je v tom. A teda k 5. kľúču toto. Keď Ježiš prišiel na túto zem, jeho ľud, jeho učeníci očakávali zriadenie pozemského kráľovstva. Očakávali, že Ježiš Kristus zriadi kráľovstvo a potrestá nepriateľov Izraela. A tak to, čo učeníkov najviac zamestnávalo za 3,5 roka, bolo, akú pozíciu my budeme mať v tomto kráľovstve. Spomínate si na to, že nedokázali sa odpútať od pozemskej moci, od svetovej politiky a od trestu na neveriacich. Keby boli mohli, oheň z neba by zvolali na tých, ktorí inak rozmýšľali ako oni. Dokonca matka synov Zebedejových prichádza intervenovať, aby mali správne miesto. Koľko času, koľko výborových jednaní strávili učeníci prejednávaním pozícií a funkcií, ktoré budú mať. Posledný týždeň pred svojou smrťou Ježiš Kristus prišiel do chrámu. A tam prehlásil niečo zaujímavé. Nájdeme si Matúš 23., koniec 23. kapitoly a teraz sa pri tom dlhšie zdržíme. Matúš 23, 28. Pán Ježiš tesne pred svojou smrťou príde do chrámu a prehlási toto. Matúš 23, 38. Hľa, zanecháva sa vám váš dom pustý. Tento výrok udivil učeníkov. To proste nemôže byť pravda. Tomu nemohli veriť. Predsa, aké kráľovstvo Ježiš obnoví bez chrámu? To si nedokázali predstaviť. A keď videli ten nádherný chrám, ktorý sa nedal porovnať so žiadnou stavbou, sakrálnou stavbou tej doby, tak uvažovali, povedal to Ježiš dobre? Myslel to vážne?
Je to naozaj pravda? A Pán Ježiš potom povie v 24. kapitole vo verši 2. niečo, čo ešte viacej prekvapí. Amen, amen vám hovorím, 24.2, že tu nebude ponechaný kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Keď toto počuli, učeníci to nechápali. V ich myslení Palestína to bolo centrum sveta, to bolo srdce. Hej, ako my hovoríme, Československo je srdce Európy, ale to tvrdia aj Rakúšania, aj Švajčiari a niekto všetko ešte. Pre nich Palestína bola v srdci celého sveta. Jeruzalém bol v centre alebo v srdci Palestíny. A chrám bol v srdci Jeruzalema, centrum Jeruzalema. A preto podľa ich chápania zničenie chrámu, no to bolo niečo nemožné. To bol koniec sveta. Nie je možné, aby niečo také bolo. To už by bol koniec sveta. A tak, keď jedného dňa výjdu s Ježišom na vrch Olivecký, ktorý bol mimochodom jemný vršok nad chrámom, odkiaľ krásne bolo vidieť na ten chrám. A keď vidia tú nádheru zlatého a bielo-mramorového chrámu, vidia to všetko, tak uvažujú, kedy, Pane Bože, je možné, že by sa dačo také stalo? A ak áno, tak kedy? Kto vôbec môže poprevracať tieto mamutie kamene? Kedy sa to stane? Kedy bude chrám zničený? A Pán Ježiš potom dáva odpoveď. U Matúša 24, Marka 13 a Lukáša 21. Odpoveď, kde Pán Ježiš starostlivo vybranými slovami popisuje zničenie chrámu a koniec sveta. Dve udalosti spolu. Ježiš použil alebo spojil zničenie chrámu a koniec sveta preto, lebo prvé je predobrazom alebo symbolom druhého. Áno? Zničenie Jeruzalemského chrámu bola miniatúra konca sveta, zničenia celého sveta. Znamenia jedného sú znamenia aj druhého. Mimochodom, Matúš 24, verš 6. A budete počuť o vojnách. Verš 7. Povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, bude hlad, mor a zemetrasenie miestami. Na čo sa to vzťahuje? Znamenie čoho? Konca sveta? Nie. Od verša 4. po verš 14. Pán Ježiš hovorí o znameniach zničenia Jeruzalema. Ale tie isté znamenia, ktoré sa vzťahujú na zničenie Jeruzalema, sú aj znamenia, ktoré sa vzťahujú na koniec sveta. Teda verše 4 a 14 majú dvojitú aplikáciu. Splnili pred zničením Jeruzalema, ale že tieto znamenia sa splnia a plnia aj pred príchodom Ježiša Krista. Teda verše 4 až 14 majú dvojitú aplikáciu, dvojnásobné naplnenie. Ale predsa Pán Ježiš ukázal týmto učeníkom, aby pochopili a neboli takí úzkoprsí, že zničenie Jeruzalemského chrámu ešte neznamená koniec sveta. Tak čítame vo verši 8, keď povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, hlad, mor, zemetrasenia, verš 8. Ale to všetko je len počiatok. Verš 6. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, to všetko sa musí stať, ale to ešte nie je koniec. A vo verši 13. opäť ukáže, že len ten, kto zotrvá až do konca, bude spasený. A ukazuje, že zničenie Jeruzalema ešte nie je koniec. Že ešte potom príde niečo viac. A verš 14 je najzreteľnejší, výrok zo všetkých ukazuje, že musí byť hlásané evanjelium celému svetu
aby každý si mohol rozumne vybrať, či chce slúžiť Pánu Bohu, alebo nie, než príde koniec. Takže, Pán Ježiš povedal úvod, potom prvá časť, verše 4 až 14, alebo keď chcete, nadiktujeme si hneď aj. Úvod je Matúš 23, 34 až 24:3. V rámci tohto úvodu Pán Ježiš predstaví blížiacu sa skazu. Môžete si, tu si nechajte voľné miesto. Môžem použiť? Tu si nechajte voľné miesto, lebo sem za chvíľku niečo idem písať a sem si poznamenajte predstavenie blížiacej sa skazy. Vo veršoch 4 až 14 Pán Ježiš predstaví znamenia týkajúce sa pádu Jeruzalema a konca sveta. Dobre, teraz ide druhá časť Kristovej kázne na hore Oliveckej. Ako sa volá táto časť, o ktorú rozberáme Matúš 24? To je kázeň na hore Oliveckej. Druhá časť je od veršov 15 až 28. Táto časť nie je chronologickým pokračovaním toho, čo sme mali predtým, lebo už vo verši 6, 8 a 13 Pán Ježiš hovoril o konci. Áno? Teda už Pán Ježiš nebude pokračovať ďalej, ale vráti sa späť a teraz ukáže nielen na znamenia, ktoré tomu budú predchádzať, ale ukáže na dve zvláštne situácie, ktoré si majú všimnúť jeho nasledovníci. Vo veršoch 15 až 22 Ježiš bude popisovať vonkajších nepriateľov, ktorí budú útočiť na cirkev. Áno? Hovorí, že Jeruzalém bude oblahnutý, áno? Verše 22 až 20, verše 15 až 22 hovoria o vonkajších nepriateľoch, ktorí sa budú snažiť zničiť cirkev. A potom verše 23 až 28 budú hovoriť o vnútorných nepriateľoch cirkvi, ktorý vnútorné nepriateľstvo bude hroziť z odpadnutia. Čo je Matúš 24:24? Postavnú falošní proroci, falošní Kristovia. Kde? Medzi pohanmi? Nie, v cirkvi. A tak verše 23 až 28 ukazujú na falošné učenie, ktoré vznikne v cirkvi. Poznamenajte si do zátvorky, do svojich poznámok Lukáš 17:30 a tam uvidíte, Pán Ježiš, že takto bude pred príchodom Syna človeka. Že jasne hovorí Pán Ježiš o svetošírej situácii v celej cirkvi. A posledné slová okolo verša 28. budú predstavovať Boží súd, ktorý prídu na tých, ktorí neobstáli v tejto vnútornej, pred týmto vnútorným nepriateľom. Pán Ježiš používa zvláštny obraz nepriateľa, ktorý zahubí všetko, čoho sa dotkne. Áno? A tak hovorí verš 28, lebo kdekoľvek bude mŕtvola, hej, o akej mŕtvole tu nahovorí? Ľudia, ktorí tu uverili falošným Kristom a ktorí verili, vyšli na púšť, budú skutočne mŕtvi? Duchovne mŕtvi. Ano? Teda Pán Ježiš ukazuje, že nepriateľ Satan ako zlá šelma chce položiť svoje pazúry na veriacich a koho sa dotkne svojim vplyvom falošného učenia, ten bude duchovne mŕtvy. A potom povie, lebo kde bude mŕtvola, kde budú duchovne mŕtvi, tam sa zhromaždia orly. Čoho symbolom bol orol v starom zákone? Súdu. Áno.
Sily isté, ale súdu. Ano. Poznamenajte si Jeremiáš 4.13, aby ste sa na mňa nepozerali tak prekvapene. Jeremiáš 4.13, Jeremiáš 49.22 a Habakuk 1.8. Dobre. Tretia časť sú verše 29 až 31. Pán Ježiš tu ukazuje na udalosti, ktoré budú tesne predchádzať jeho príchodu a ktoré budú pri jeho príchode. Potom prídu, čítame vo verši 29, zatmenie na slnku, mesiaci. Potom príde strach medzi ľuďmi, budú zomierať od zúfalstva, nebudú vedieť, čo má prísť. Potom čítame o tom, že anjeli vychádzajú z prítomnosti Ježiša Krista, znamenie na oblaku, Ježiš Kristus prichádza, zvuk trúby, mŕtvi sú skriesení, anjeli zhromaždia vykúpených a všetci prichádzajú v ústrety Ježišovi Kristovi. Dve skupiny ľudí budú mať účasť na týchto udalostiach. Dve rozličné reakcie budú. Dva osudy budú zapečatené. Dva súdy budú vynesené. Pre tých, ktorí stáli pre Boha, jeden súd v prospech tých, ktorí žili pre Boha a druhý súd proti tým, ktorí sa stavali proti Pánu Bohu. Pán Ježiš potom od verša 32 až 26, 2, Matúš 24, 32 až 26, 2, kapitola 26, 2, ukončil svoje kázanie tým, že aplikoval toto posolstvo do života veriacich ľudí. A tak hovorí podobenstvo o figovníku, ilustráciu z potopy, podobenstvo o vernom sluhovi, podobenstvo o 10 panách, podobenstvo o hrivnách, podobenstvo o poslednom súde, o rozdelení na dobrých a neužitočných sluhov, na ovce a kozlov teda. A nakoniec 26. kapitola sa končí očisťujúcimi plameňmi ohňa. A keď Ježiš o tomto povie, tak povie 26. kapitola. Keď stalo sa, keď dokončil Ježiš všetky tieto reči, že povedal svojim učeníkom: Syn človeka sa vydáva, aby bol ukrižovaný. Áno, koniec Ježišovej reči o budúcnosti. A teda, toto si zapíšte, zopakujeme. Úvod hovorí o blížiacom sa zničení chrámu. Prvá časť hovorí o znameniach, ktoré oznámia pád Jeruzalema a koniec sveta. Druhá časť hovorí o útoku na verných zvonka a o odpadnutí znútra. Tretia časť hovorí o návrate Pána Ježiša, aby umlčal opozíciu a odmenil verných. Možno, že sa vám to zdá dlhý úvod, ale teraz ideme k prvej časti. A toto bude veľmi zaujímavé. Bol Ježišov výrok o budúcich udalostiach na hore Oliveckej prvá jeho zmienka o tom, čo má prísť? Nie. Pán Ježiš hovoril aj predtým. A to, čo hovoril Pán Ježiš predtým, malo svoj pôvod v knihe Daniela. Pozrime si Matúš 24:15. A keď uvidíte uhavnosť spustošenia, o ktorej hovoril prorok Daniel. Kde sa nachádza táto ohavnosť spustošenia? Kde sa o tom hovorí? U Daniela v 9. kapitole. To znamená, u Daniela v 9. kapitole je proroctvo o Mesiášovi. Tam sa hovorí o tom, že Židia sa navrátia z Babylona, že bude vystavené mesto, že nakoniec príde Mesiáš, ktorý bude pokrstený v určitý čas, ktorý prinesie svoju obeť, zomrie v určitý čas. A potom prorok hovorí, že bude zničené mesto i svätyňa a spustošené. A Pán Ježiš používa práve slová z knihy Danielovej, z tohto proroctva,
a rozširuje to, čo bolo povedané u Daniela 9, 24 až 27 na celú kapitolu 24 a 5. A teda prvá časť 5. kľúča, prvý princíp je tu. Kázeň na hore Oliveckej je jasne založená na Danielovi. Ježiš to povedal a povedal nasledovníkom: hľadte na to, aby ste rozumeli knihe Danielovej. Pán Ježiš to, čo povedal, si nevymyslel, ale to je len rozšírený výklad toho, čo je v knihe Danielovej. Dobre, teraz poďme o kúsok ďalej. Čítali sme Matúš 24, kde ešte sa nachádzajú predpovede o znamení konca. Myslím v Novom zákone. Kde ešte Pán Ježiš hovorí, ako to bude vyzerať v dobe konca? U Marka, v ktorej kapitole? Marek 13 a Lukáš 21. A čo u Jána? Uvažovali ste niekedy nad tým, jak je to možné, že Ján, ktorý bol najbližšie Pánovi Ježišovi, že úplne vynechal Ježišovu takú slávnu kapitolu, ktorá hovorí o dobe konca? Že to vôbec nespomína? Predsa otázka, kedy Kristus sa vráti, čo bude znamením jeho príchodu, kedy príde pre svojich verných, to je otázka, ktorá veriacich zaujímala a trápila v každej dobe. Ako to, že Ján to nespomína vôbec. Áno. Samozrejme, Ján tento predmet, tieto udalosti neignoruje, ale namiesto toho, aby o nich hovoril v jednej či v 2 kapitolách, Ján o týchto udalostiach pojedná v celej jednej knihe. V 22 kapitolách. V ktorej knihe? Knihe Zjavenia. Dobre. Nájdeme si teda knihu Zjavenia, 1. kapitola, verš 7. A tu nájdeme kľúč k tomu, že, alebo teda úvod k tomu, aby som vás zase nepoplietol, úvod k tomu, že to, čo je povedané v knihe Zjavenia, je vlastne Jánovo kázanie na hore Oliveckej. Hľa prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli, a nariekať budú nad ním všetky pokolenia zeme. Áno, Ján tu nám ukazuje najprv jeden malý obraz druhého príchodu a v nasledujúcich 22 kapitolách podá presne to isté, čo je tu. Od dejín cirkvi až po záverečné ukončenie všetkého zlého. Všimnime si, že Ján presne dodržuje náčrt, ktorý Ježiš Kristus použil na hore Oliveckej. V kapitolách 1 až 5 Ján spraví úvod. Ján nádherným spôsobom nám v prvých 5 kapitolách predstaví Ježiša Krista. Tam bol úvod. Pán Ježiš vchádza do chrámu a má určité výroky. Ján predstavuje najprv Ježiša Krista. Prečo? Lebo zjavenie je zjavenie Ježiša Krista. Prvým a najdôležitejším zmyslom knihy Zjavenia je vidieť Ježiša Krista. A tak Ján sa neponáhla, Ján si vezme čas a v prvých kapitolách, 5 kapitolách krásnym, nádherným spôsobom predstaví Ježiša Krista. Najprv ho predstaví ako ten, ktorý príde, vo verši 18, 1.18, ho predstaví: ja som ten živý, bol som mŕtvy, ale som živý na veky vekov. Amen, a mám kľúče pekla i smrti. A ukáže, Ježiš Kristus nielen, že príde, ale aj tí, ktorí v neho verili, či sa dočkajú živý alebo mŕtvy príchodu, to je jedno, pretože on ich vzkriesi. A potom v ďalších kapitolách ukáže kapitola 2. a 3. A Ježiš Kristus je ten, ktorý sa stará o svoju cirkev. Prechádza sa medzi tými svietnikmi. V
kapitole 4. a v 5. ukáže jeho trón. A potom, keď dokonale predstaví Ježiša Krista, v prvých 5 kapitolách nášho spasiteľa a pána, potom Ján má 3 časti zjavenia, ktoré presne korešpondujú s 3 časťami kázne na Hore Oliveckej. Potom príde 7 pečatí, 7 trúbení a 7 posledných rán. V knihe Zjavenia budú aj ďalšie obrazy. Hej? Napríklad bude 7 výjavov z veľkého sporu. Ale tie hlavné sú 7 pečatí, 7 trúbení a 7 rán. A potom na záver prídu kapitoly 17 až 22, týkajúce sa udalostí pred, počas a po príchode Ježiša Krista. Takže 6 až 8, 1, 6. kapitola až kapitola 8, kapitola 8, 2 až 9, 21, tretia časť je kapitola 16, tu sú rany v 16. kapitole a záver udalosti pred, počas a po druhom príchode sú kapitoly 17 až 22. Keď sa pozriete na to, tak uvidíte, že Ján nezabudol na Kristovo kázanie na Hore Oliveckej, ale venoval mu celú knihu, ale presne takým istým spôsobom, ako je u Matúša 24. Takže úvod, časť 1. Znamenia času, znamenia doby. Trúbenia. Hej. Pečate budú hovoriť o znameniach. Trúbenia budú hovoriť o útokoch a o odpadnutí. Áno? A rany budú hovoriť o návrate Ježiša Krista, aby dal odplatu tým, ktorí ho odmietli a odmenu tým, ktorí ho prijali. Viete, aké slová sa budú vyskytovať tu na v zjavení? Najčastejšie? Vojna, mor, zemetrasenie, hlad. Odkiaľ sú to slová? Matúša 24. Znamenia na slnku, mesiaci, na hviezdach. Falošné učenia budú tam odhalené, ktoré v cirkvi sa budú. Anjeli zhromažďovať vyvolených, trúbenie, príchod syna človeka. Chcem veriť, že keď si porovnáte štruktúru knihy Zjavenia so štruktúrou Kristovej kázni na Hore Oliveckej, takže musíte byť nadšení tým, čo všetko Zjavenie obsahuje. Dobre, 5. princíp teda znie takto. Zjavenie je rozšírením Ježišovej kázne na vrchu Oliveckom alebo na Hore Oliveckej a kázeň z Hory Oliveckej je rozšírením proroctiev Daniela. Ak teda chceme po 5. pochopiť správne zjavenie, tak musíme rozumieť tomu, čo je napísané u Matúša 24. kapitole. A kedykoľvek budeme mať problémy rozumieť niečomu v zjavení, tak len sa vrátime k Matúšovi 24 a to nám pomôže vyriešiť naše problémy. Toľko teda na dnes. 5 základných princípov. Ja vám nadiktujem 3 otázky, aby ste aj za domácu úlohu mali nad niečím čas porozmýšľať. A na záver to ešte zhrniem, čo sme si povedali. Prvá otázka. Aký osobný úžitok očakávaš ako výsledok štúdia knihy Zjavenia? Aký osobný úžitok očakávaš ako výsledok štúdia knihy Zjavenia, do ktorého sa dnes púšťame? Chceli by sme do prázdnin alebo so začiatkom prázdnin stihnúť
celú knihu. Druhá otázka. Aký risk obsahuje prosba, aby Duch Svätý nás viedol pri štúdiu? Ak chceme pochopiť a porozumieť knihe Zjavenia, potrebujeme prosiť o vedenie Duchom Svätým. Je to určitý risk prosiť, aby Duch Svätý nás viedol? Určite. Možno zistíte, že niektoré vaše predstavy o zjavení sa zrútia, niektoré vaše výklady sa zrútia. Teda otázka, aký risk obsahuje prosba, aby Duch Svätý nás viedol pri štúdiu? A druhá podotázka k tomu, si ochotný tento risk prijať? Ak nie ste ochotní študovať zjavenie s tým, že sa dozviete niečo nové, že Duch Svätý vám čosi zjaví, tak ani neštudujte, škoda času. Len vtedy, keď máme ochotu všetci poučiť sa, naučiť niečo nové a podľa Zjavenia 1.3 nielen počuť, naučiť, ale aj žiť, zariadiť sa v živote podľa toho, len vtedy bude mať kniha Zjavenia pre nás život úžitok. A posledná otázka. Ak číslo 7 predstavovalo odpočinok po práci, oddych po boji, alebo od boja, od konfliktu, čo znamená číslo 6? Takže to sú 3 otázky za domácu úlohu. A ja by som ešte zopakoval na záver. 5 princípov, 5 kľúčov, ktoré nám odomknú nádhernú stavbu knihy Zjavenia. Viete, aký čas som stratil tým, že som vylamoval dvere, rozbíjal okná, aby som nakúkol do Zjavenia a videl a pochopil niečo z toho, čo tam je, koľko času, bolesti hlavy a nepochopenia práve preto, že som nepoužíval tieto kľúče. A nie len ja, mnohí ďalší. A na druhej strane, koľkí ľudia dnes práve snažia sa nakúknúť do toho Zjavenia, ale sú z toho zmetení a to, čo im vyjde, sú hrozné veci práve preto, že nepoznajú tieto kľúče. Poprvé, keď Nový zákon spomína niečo doslovné, miestne zo Starého zákona, treba to chápať symbolicky a svetošíro. Po druhé, videnia v Zjavení sú predovšetkým symbolické a nie doslovné. Všetky videnia budeme musieť vykladať. Po tretie, základné číslice 3, 4, 7, 12 predstavujú skôr vlastnosti ako počet. Po štvrté, pôvod mnohých symbolov zjavení nájdeme v starozmluvnej svätyni a v jej službách. Ale ich význam ukazuje nie na ceremónie, ale na udalosti, ktorých boli predobrazom. Ukazujú na určité udalosti v dejinách spásy. Po piate, zjavenie je rozšírením a výkladom Ježišovej kázne na vrchu Oliveckom. A toto je zase rozšírením Danielových proroctiev. Ak chceme pochopiť ťažké state, musíme najprv hľadať zrnká múdrosti a pravdy v týchto predchádzajúcich statiach. Existuje veľa dobrých a užitočných náboženských kníh, ktoré si môžete prečítať a mať požehnanie a užitok. Ale hovorím vám, žiadna sa rozsahom a obsahom nevyrovná knihe Zjavenia. V knihe Svedectvá pre kazateľov strana 114 je napísané: keď knihy Daniel a Zjavenie sa budú študovať, prinesie to úplne novú skúsenosť nášmu ľudu. Veríte tomu? Že keď ľudia pochopia, čo je v knihe Zjavenia, že budú mať úplne novú skúsenosť, úplne nový iný vzťah k Pánu Bohu. Ja tomu verím celým svojim srdcom. Teda, keď by nám Pán Boh všetkým pomohol, aby toto štúdium, ktoré dnes začíname, nás viedlo k novej, k hĺbšej skúsenosti, k lepšiemu poznaniu a doceneniu toho, čo Ježiš pre nás znamená, aký je a čo pre nás chce vykonať. Amen.